zakopaný a zahrabaný, takto pritlačený k stene. Takto vo Lichove, zakopaný a zahrabaný, takto pritlačený k stene.
sebou dobrý deň. A ja vnútri všetkom. Dobrý deň. Hovoria aj pekne. Šepcem áno. Len tu v mojej izbe sa blízka. Je šero, zatiahnuté mračnom rolky. Vrie káva a stĺpec alkohol klesá na stole. Vykriknutá Lucia mi zmokla v ústach. Západ ma predišiel. Som druhý, po zasnutí ohňa, po ostnatom plote, druhý po mesiaci, ktorý zašiel. Lucia rozlúpila jablko, nepodala mi ho. Bytie o Lucii má zdvihlo palcom, nepustí ho tam. A celý som ako zbasený skoro, nevyspatý, doma, v košeli zdržiavam sa, golierom privrznutý, do mierkou smrti, do krovu, tesnou, v ktorej je pod prísavným viečkom tma. Je tu stolička, ktorá ma vzala na seba. Sediac na nej sa odohráva svet. Jablko sa vo mne myslí ako na konár. Má puls, má pod sebou pád. Holub, ktorý si sadol na letiaci kameň, vyhne sa vo mne, preletí, opustí ma a ja prehltajúc, čo mi požúval chlieb, viem. Som druhý z chuti žuče, z pokľaknutia, druhý z príchodu hrudze, druhý zo zadnutia sekery, nenavrátený dopredu a druhý ktorá ma hľadá celým telom. Zabudá. Je to prestávka v byti. Vyjde slina z oka. Kršlampa zasne. Padám a som tu zas. Druhý zo znamenia časne. Druhý po zodretí rukávom. Druhý zo sprievom s vencom. Bež sám. Je teda
ktorý je vyplnený okom a vlasom, mlčaním, luciou, doliatý žučou, dosypaný solou. Je vo mne zatiaľ, čo sa deje. Sediac na stoličke, spútaný pomyslením, sám ako zvesený sklop. A holub, ktorý si sadol na letiaci kameň, rozbije lampu, ktorá ma opiera. A vtedy pohnem sebou. Stanem sebou, odľaknem sebou. Sebou sa odvrátim od seba, sebou zaspím a zobudím sa sebou. Je pád kameňa a ja som druhý. Je vynechaný krok a ja som druhý. Je záznam o smrti a ja som druhý. Keď sebou vyslovujem svoje meno, keď sebou počítam do toho, keď sebou odkladám do rána, do večera spútaný pomyselním, v ktorom je stále to isté vykriknutie. Keď sebou pijem vodu z dlani, sebou rozprávam od začiatku, sebou sa pamätám, sebou zabúdam, sebou sa pýtam, sebou odpovedám, sebou priviem topánky v podlahe a kročím do nej sebou. Posledný spodnutia, druhý spodnutia, tretí z dvoch oslovení a z dvoch potknutí, tretí z dvoch stratených kľúčov, z dvoch bolení hlavy, posledný z zavretých dverí. Vykriknutá Lucia mi zmlkla v ústach. Som nasledujúci. Som druhý, pobodnutý pohľadením, po šťernetí, poučení tichom, podávaní. Druhý po sebe, postrávený rúhovým kameňom a denným snom. Lucia rozlúpila jablko, nepodala mi ho. Pitie po Lucii skloní hlavu a muchne osamoté. Je ako zmesené sklo a odložené na bok. V košeli zdržiava sa. Golieri s viazankou, do nejakou smrti, do kruhu, do úzkosti, ktoré je pod prísavným viečkom, tma. Vrčí o zovretie úst, ťažšie o prehltnutie. Je tu mesiac, vízie nedra. Cítite, ako cítime bolesť. Vedieť, ako vieme smrť. Je tu mesiac, odvrátim sa, rozmrdím cigaretu, udustím rukavicu z tvojej rúčky. Milujte iného. Iného nenávidí. Budeme každý na druhej strane lásky, ktorá nás rozohnala. Vyzdajte na nás. Horká nám cukrikom podaným z úst do úst,
a za nami prizvala psa za svetka. Smiala sa. Pýtala sa na dôvod a preč. Šli sme si. Prešli sme bez toho. O lásku sme sa minuli a šli sme ďalej. Preč! Len preč hocika. Odvrátim sa, zadržím všetko z tvojich hlasov, ukážem na seba, že stále uhýbam a odvraciam sa. Nie, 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 ja! Oskar, ktorý sa krúti, ja! Uzoria si sa zaviazaný. Sa! Karavole naše chváli. Treskúci! Stekera na božku zavesenia. Označím ťa láskou. Mysleným škrtom, zívnučím. Odídem! Zvedem sa do domových dverách. Odveziem! Sa na reštútu koza. Znesiem! Sa na lomení rukami, lebo hľa. Víno je o tebe! Šoč je o tebe. Hreben je o tebe! Stekera je o tebe. Hreben je o tebe! Popol je o tebe. O tebe je každý večer s mesačnou levitáciou kúzla v našich hlavách. O tebe je polnoc. A či strýdanie a návrat. Keď skrútim len pod pazuchu, zaspím a zavriem oči o tebe. O tebe je sláva, O tebe je pes. ktorý to všetko šteká. Šteká to o tebe. Šteká to naopak. Keď na lomení rukami naberiem dých, úzkosť, výkrik. Ponechám vzdialenosť úst medzi nami. A takto zďaleka označím ťa láskou. Mysleným škrtom, zjednutím. Až na kraj kameňa, ktorý je oheň. V ktorom je áno, aj nie. A možno len tlcť hlavu. Vyhovorím sa na seba. A je to smrť. Obzriem sa s krikom na seba. A je to smrť. Došlo k smrti medzi nami dvoma. Došlo k smrti medzi mnou a mnou. Pozriem na seba a je to smrť. V poprave psom, v milosti zblednutím, v poprave chlebom, núteným zahryznutím, keď sa nemôžeš odtrhnúť a vstať odísť, v poprave oslovením, zrudnutím, v milosti žabou perspektívou. Došlo k žlči medzi nami dvoma. Došlo k svine. Došlo k metru medzi nami dvoma. Došlo k vráske. Sústredený, zhustený do krča nítku. Ja, Pavel, s tuhou grimasou, skrivenými ústami, keď skríknem, zašliapnutím ohňa, prisahaním, úderom hlavy o stenu, v stave žlče. Ja, Šavel, s vyhnutou vráskou na čele, zakrývaním očí, keď pozrie, skrížením rúk na prstiach, hľadaním miesta pre pád na tvár. Smerom psa. Došlo k žlči medzi mnou a mnou. K ohrisku jazyka. K prevednutiu. Došlo k súčke. Došlo k ústa medzi mnou a mnou. Poprave šiacim strojom, v milosti mŕtvou vodou, poprave rozpáním rúk, spomínaním, v milosti bodnutí, poprave zakoptaním, obliznutí, pochytením ťarky, poprave túzom, v milosti pobúrením pavúka a červa. Medzi nás Boh. Padne ústa. Na mojom mieste vytiskli ste. Na mojom mieste ste rastlina. Na mojom mieste vyklodili hľa. Medzi nás Boh padla žlč. Tu leží podmesačný spáč a mám len pod lícom. Má chrbto ustlané a tu spod dlane vychádza chvála mesiac. Ostojí nad dlaňou
Pomlčí a zapadá za ňou. A Pavel, ktorý to všetko zďaleka pretiera svojim jedovatým úsmevom, zašepká nám: odíďte. Odíďte. Stále spravu. V miere zašľapnutia. V miere masti. Stále žuče. V duchu uťatej ruky. Spáč sa zobúdza a spodľa nebu vychádza oko v sklone. Vypúlený mesiac hľadia bez mrknutia. Za západnú zadám a Pavel, ktorý to všetko po strane rozmaže grimasou, zašepká nám: Ostaňte. Ostaňte. Na mojom mieste došlo k zavretému kruhu. Pádom do vody. Vysokým výkrikom. Otočením kľúča a utiahnutím remeňa. Prstene na prste. Ručičkami hodím. Na mojom mieste naraz proti sebe. Moja tvár z jednej strany, A ja z druhej. na mojom mieste naraz proti sebe. Žlč z jednej strany, Ale z druhej. na mojom mieste naraz proti sebe grimasa z jednej strany, A ja z druhej. v milosti popravou. Tak teda bežím z toho miesta okolo stola. Poskakujem na jednej nohe kríža. Natiahnem sa z kríža, vezmem zo stola cigaretu, šálku kávy, useknem. Vezmem hrebene, učešem sa, uzerajúc sa v zrkadle. A potom zapnem televízor a hľadím z kríža na komika. Sám kríž vyššie nad všetkým. A tiež komik. Sám kriku, miere žuče v ústach, v diele zakoktania, v duchu kotrmelca, v miere pľutia. Dobre si pamätám komikové gestá a sám ich ľubia. Ukážem na seba, lež zmarštím tvár. Tu na kríži ukážem na komika. Smeje sa. A jeho posunky sú všade vo mne. Lomcujú mnou. V duchu tresku, v miere tmy, v stave potu, na bode trysku, v miere sliny. Na mojom mieste došlo k smrti. Pozriem na seba a je to smrť. Zaviem oči a je to smrť. Vydýchnem a je to smrť. Došlo k smrti medzi nami dvoma. Došlo k smrti medzi mnou a mnou. Nahnem sa z kríža. Krútim komikom na televízore. Ako komik sa smeje. Chechtá sa. A ja sa celkom rozmlčím. V miere skrivených úst, v duchu zatatej sekery, v stave spienia, v stave krča v krku, v miere zahrešenia. Nahnem sa z kríža. Krútim komikom na televízore a komik sa smeje. Chechtá sa. A ja sa celkom rozmlčím. Vytiahnem zo skrine drevenú detskú pištol a strelím do obrazovky. Komik zvládne, beží, vymrští sa z okienka, prevrhne stôl. A ja za ním poskočím na jednej nohe kríža, v stave zblednutia, v miere žuče v ústach, v duchu
Žiari bitvo. Tvár komika zastala na chvíli výstrelu a on sám padol. Je pavúka. A budeš oči. Duch zašľapnutí. Do húčku, ktorý sa týka. Beží s ním Gemlic a Vejga, Masarovič, Slina, Hlis, Čuroš a Klken, Gasparovič, stave krivdy. Červavého mesa. Nehreď zdochy. Pribudli a bežia na krok pred výstrelom. A ja za ním o krok pozadu a zahrnul som ich do výstrelu. Sleduje palica a kurčaťa. Sleduje hlavy na kameňa. Sleduje úsmevy a gálenia. Pribudnú ďalší. Zaletia vám smer. Zobnú hlavu medzi plecia a zamočia na stôl. Za podanie čaja. V miere pauzy v dýchaní na vode karambolu. Pred výstrelom detské pištaky. Hlavne namierené na nich. Z kríža černý ústí. V príčinom slede chleba a krajca. V príčinom slede bielka a žltka. V príčinom slede soli a rany. Ja som sa obrátil. Ako ľudí sa zmestí do krvú skriňu. Do každého jablka, do každého pecia chleba, do jamky na vrchu. V stave umelca, na bude strachu, v miere prndolka. A viac ich nevidno. Schovajú sa pod hniec, do dvoch papúč za ukazovák. Mierne nadávky, v duchu svine. Všetci sa sám zmyslie. Rozžiareným úsmevom splynú so svetlom. A nemôžno ich vidieť, rozoznať, nájsť ich obrysy. Zmizol svet. A v takomto stave sa má k výstrelu ako ja. Súhre ukázania prstom a smrti. Súhre psa a uhryznutia. Súhre hladkania a kľúče. A tak zoskakujem z kríža. Hľadám ich v ruke s výstrelom. Vystriem ho pred seba. V miere padúcnice. Na zde pitvy. V duchu zdrevenenia. Dal ma obehne. Vyškriave sa na kríž. Visí nado mnou. A hľadia na mňa. Hľadí do zrkadla.
áno. Len tu v mojej izbe sa blízka. Je šero. Zatiahnuté mračnom rolety. Vrie káva. A stĺpec alkoholu klesá na stôl. Medzi nás dvoch padli ústa. Medzi nás dvoch padla žuč. Zastavím na chodníku. Oprú sa chrbtom o stenu. A ja z tejto strany priložím len k múru a cítim teplo. Vzdychnem na vzdych. Mlčím na obnovu. A keď odídu, osamiem a kresím. Mám všeličo proti stene. Stenu? Mám všeličo proti tvári. Tvár. Mám všeličo proti plaču. Plač. Mám všeličo proti vrásku. Gás. Došlo k smrti medzi nami dvoma. Namiesto horkosti. Som ja. Namiesto vzdoru. Som ja. Namiesto hnisu na tanieri. Som ja. Došlo k smrti medzi mnou a mnou. Skrivené skrátka, pošlo medzi nás. Skrivené skrátka, nosené pred sebou, vezme skrivené skrátka. Zavesíš na kříž, zavesíš na kříž. Hovorím, že ešte opäť zdravosti. Vyčkáš, vezmeš skrivené skrátka, ponesieš pod sebou a postavíš ho medzi nás. Nie. Áno. To je z hľadiska rozbitej tváre. Z hľadiska zatracenia. Bodky zavetu a rozmazanej sliny. Volania. Práca. Práca. Z hľadiska kýče. Z hľadiska barbitúrátov. Z hľadiska trestu. Z hľadiska úst narezaných v pičikoch do hviezdice. Popieram. Nie. Áno. Nie. Popieram. A som žalmu naopak. Nie. Áno. Z hľadiska halucinovaného Jana Ondruša za oknom a jeho šepotu ku mne, lebo ma stvoril on. Nie. Áno. Ukážte prstom, ktorý z nás dvoch je ten pravý.
ženou a 3 deťmi. Chodili k nemu lekári, ale pomôcť mu nemohli. Keď cítil, že blíži sa smrť, zavolal si k sebe deti a hovoril: Deti moje, ja zomieram. Nie zadlho zomrie aj vaša matka. Neviem, čo len bude s vami. My ľudia s červenou kožou nie sme dosť silní. Preto nerozchádzajte sa, žite spolu. A hlavne starajte sa o malého brata. Deti mu to sľúbili. Nie zadlho otec zomrel, po pol roku zomrela aj matka. Deti žili v láske, vo svornosti dotiaľ, kým staršiemu bratovi nezažiadalo sa ísť do sveta medzi ľudí. Jedno ráno zobral si vesu, odišiel z domu a viac sa nevrátil. Malý chlapček sa pýta: kde je môj brat? Tvoj brat je zlý, nehal nás samých a tak porušil sľub, ktorý sme dali rodičom. A brata preklial. Žili len oni dvaja, ale tiež nedlho, lebo sestre tiež sa zažiadali dostať sa do sveta. Jedno ráno zberá sa z domu a malý braček hovorí: Sestra, kde ideš? Idem do sveta hľadať brata. A kedy sa vrátiš? Až nájdem brata. Zatiaľ budeš sám, o stravu som sa ti postaral. A tak aj chlapček malý zostal sám. Až prišla zima, napadlo veľa snehu. Jemu vo výgbame bola zima a už nemal ani človek. Jedno ráno vybere sa pred výgbam a vidí za sebou vlk. Vlk, keď ho zbadal, pýta sa ho: A ty bývaš v tom výgbame sám? Áno, lebo nehala ma sestra aj brat. Vlk hovorí: Pôjdem do brlohu a rozpoviem rodičom a súrodencom o tebe. A tak sa aj stalo. Hovorí svojim o malom chlapčekovi, ktorý býva sám, opustený, vedľa nich vo výgbame. Ráno sa všetci vlci pobrali a išli ku chlapčekovi. Ten, keď videl, že ide tak mnoho, z výgvamu ani nevyšiel. Vtedy stará vlčica hovorí najmenšiemu vlčkovi: Choď k nemu a povedz, že mu nechceme ublížiť, ale pomôcť. Vlček išiel k chlapčekovi a po chvíľke vyšli obidvaja von. Keď vlci videli, aký je malý a slabý, uľútostilo sa im a vzali si ho k sebe do brlohu. Tam prežili s ním celú zimu až do jara. Na jar vlci presťahovali sa bližšie k rieke. Na druhej strane rieky bývali už ľudia. Chlapček zbadal svoju sestru v slne a odvtedy veľmi za ňou plakal. Stará vlčica hovorí vlkovi: A prečo je ten chlapček taký smutný? Prečo tak plače? A starý vlk: Asi sa hanbí, že je človekom. V jednu noc chlapček prebrodil rieku a vyhľadal chatrč
vyhľadal ďalší chatr svojho brata. A tiež cez okno kričí: brat môj, pozeraj sa, ako sa stane somratom. V tej chvíli začal veľmi zabíjať. Telo mu odrástlo srsťou, hodil sa na ruky, z ktorých sa stali predmetom. Starší brat poznal hlas maličkého chlapčeka. Vybehol von z kapuče, lebo nechcel, aby sa s ním stal krv. Ale keď vyšiel von, z chlapčeka bol ozajstný vrch, utekal pred bratom a skryl sa najbližšie. Odtedy sa viacej nevidel. Dospievať, ktorí sa ozývajú, ktorí sa ozývajú. Hrdení pacientky Máriky, pozeraní sa do zrkadla bystrý zrak.